Mne sa osobne táto technika osvedčila zo všetkých možných vecí, ktoré som na Silvestra skúšal asi najviac. Toto je labka, bojí sa Silvestrov enormne, zvládli sme ich už spolu veľa a to, čo úplne najviac fungovalo, tak bolo tzv. Vrepovanie. Je to tzv. Stiahnutie psíka nejakou elastickou tkaninou, môžete použiť šál, šatku, čokoľvek, čo doma nájdete. To silné stiahnutie okolo hrude v podstate spôsobuje výrazné ukľudnenie. Je to niečo na štýl stiahnutia bábätka v zavinovačke. Tkanina by mala byť mierne elastická, aby spôsobila také napätie, také stiahnutie. To stiahnutie by malo byť najmä v časti hrudníka, hrudného koša. Ja som použil teraz svoj šál, pretože nič iné som doma v tej danej chvíľke nemal. Takýmto jednoduchým trikom si môžete pomôcť k tomu, aby psík ten Silvester zvládol lepšie.